čítame Božie slovo, tak nieraz tam vidíme reakciu toho zlého na Pána Ježiša. Či už je to reakcia na jeho skutky, čo konal, alebo je to reakcia na jeho slovo. Počuli sme tu práve aj v dnešnom evanjeliu, ako zlý reaguje na teda Pána Ježiša. Ten zlý reagoval a reaguje, aj reagovať bude. Pretože nie je z rozprávky. Pretože nie je z minulosti. Pretože je reálny. Pretože má tiež svoju moc, ktorú netreba podceňovať. Tak aj my nejakým spôsobom reagujeme. Reagujeme na Ježiša, reagujeme aj na toho, ktorý je zlý. Tie reakcie môžu byť rôzne. Môže to byť tak, že možno práve aj tak verbálne, že slovom to z nás vychádza, že niekedy možno práve aj v rôznych životných situáciách zareagujeme na niekoho, možno práve aj neoprávnenie. Môžeme reagovať na Ježišovo slovo alebo práve na to, čo nám dáva, na Božie prikázanie a podobne, tak, že zatvárime akože nič, mlčíme a teda aj nezachovávanie práve toho, čo nám on dáva, je tiež reakcia na neho. A môže to byť aj tak, že nieraz si svoje nejaké spôsoby a to svoje ego obhajujeme. Že veď však sme slobodní, sme nezávislí, však je demokracia. A všetko toto je pravda, že sme slobodní, môžeme byť aj do istej miery nezávislí. Aj demokracia je vo svete, aj tu u nás na Slovensku. Ale treba to správne pochopiť, čo toto znamená. A tak Pán Ježiš hovorí k nám, a ako my na neho reagujeme. Nie je to niekedy doslova do písmena, že čo ťa je do nás, Ježišu? Čo ťa je do mňa? Toto nechaj. Túto oblasť nechaj. Do tohto sa nestaraj. Možno to nevyjde tvojimi ústami von, ale tvoj postoj, ktorý žiješ, ktorý si zaujal, práve vyjadruje tieto slova. Čo ťa do mňa, Ježiš Nazarecký? Počuli sme, že v Božom slove, ako reagovali, počuli sme, že čo je to za slovo? To je skvelá otázka. Mnohých naozaj Ježišovo slovo udivovalo. Udivovalo ich práve Ježišovo učenie. A musíme povedať, že Ježišovo slovo poprvé má, je takým svetlom a po druhé Ježišovo slovo má veľkú moc. A práve to Ježišovo slovo, ktoré je svetlom, nám dokáže nieraz ukázať také veci, ktoré nevidíme. Ak otvoríme svoje srdce Božej milosti a Duchu Svätému, tak nám začne vyjavovať a ukazovať to, čo niekedy, nie že niekedy, čo môžeme dlhú dobu a možno niekedy aj celý život pokladať za niečo, čo je úplne normálne. Za nejaký štandard. Niečo, že je to v úplnom poriadku. A zrazu, keď si urobíš spýtovanie svedomia, otvoríš sa Božiemu Duchu, tak ti Boh cez jeho slovo, môže to byť v podstate aj cez práve Božie slovo, ktoré čítaš, môže vyjaviť takým svetlom, že niečo nie je v poriadku. A práve Ježiš je tým svetlom, ktorý ti to chce ukázať. Chce ti ukázať práve pravdu. Ďalšie, čo sme spomenuli, je, že Božie slovo má moc. Tak čokoľvek v živote konáš a túžiš, aby sa aj zmenilo, či v tvojom živote, alebo v živote, povedzme, tvojich blížnych ľudí, na ktorých ti záleží, tak
rob to v mene Božom, rob to v mene Ježíša Krista. Tak ako bolo v tom aleliovom verši, pekne sme počuli. Príjmite Božie slovo, nejaké ľudské slovo, ale aké naozaj je, ako slovo Božie. Autoritou Ježíša Krista sa môžu mnohé veci naozaj správnym smerom meniť. Môžu ísť tým správnym smerom. Čiže, Pane Ježišu, v Tvojom mene, prosím ťa, uzdrav ma z toho, alebo z toho, z takého a takého problému, z takej a z takej závislosti. Pane Ježišu, v Tvojom mene ťa prosím, pomôž môjmu bratovi a sestre, ktorý sa borí s takými a takými problémami. Toto je cesta. Nie ja svojou mocou, ale ja dávam k tomu svoju vôľu, svoju úprimnosť. S takou pokrou prichádzam, cítim sa, Pane Ježišu, slabý, ale to, čo nemám ja, to máš Ty. V Tvojom mene ťa o to žiadame, aby si konal tieto veci. A tak si len predstavme, ako sa musel cítiť práve ten muž uzdravený v tejto synagóge. Musel to byť úžasné. A každý jeden človek túži potom, aby bol uzdravený. Môžu to byť fyzické choroby, a to je fajn, túžime potom, ale túžime potom, aby sme boli uzdravení práve aj z takých rôznych zväzkov a spútaní a problémov, v ktorých môžeme byť taký naozaj ponorení. Nedebatujme s tým zlým takým spôsobom, že s ním chceme viesť nejaký dialog. To je jeho stratégia, aby si začal nejakým spôsobom s tým zlým komunikovať a vyjednávať. Neveď s ním dialog. Veď dialog so samotným Bohom. Veď dialog s Ježišom. Lebo nevyhráš nad tým zlým, ak začne s ním ten dialog. Takže, drahí bratia a sestry, dávajme priestor vo svojom živote naozaj Pánovi. Nechajme ho, nech tak prenikne do hlbín nášho vnútra, nášho srdca. Nech tam odkrýva práve to, čo môže tam byť také zažraté, možno nenápadné, možno schované pred tými, ktorých máme okolo seba. Môžu to byť aj tí najbližší. Dokonca to môže byť tak, že sami to nevidíme, aj keď myslíme si, že sami dosť dobre poznáme, niektoré veci môžu byť tak skryté a tak zažraté, že sami o tom nevieme. Prosme Pána, aby nám tieto veci odkrýval. Keď ich odkryje, môže to byť bolestné, môže to bolieť, keď to tam objavíme. Ale keď to objavíš, tak môžeš s tým niečo robiť. Potom nastáva ďalší krok, keď je to odkryté, vyjavené, s tým snieratá, keď je to bolestné, ďalší krok, že začneš s tým niečo robiť. A to nemusí byť len tak lúsknutím prstva a jednoducho môže to byť proces. Ale Boh je s tebou. Podáva ti pomocnú ruku, aby si to práve s jeho pomocou zvládol. Tak dovolme vstúpiť Ježišovi so svojou mocou a so svojím svetlom do nášho života, aby tým svetlom odkryl, čo tam môže byť skovaté, a tou mocou to aj zničilo a dal preč. Amen.